u prisustvu velikog čísla počitovateľov Národno-osloboditeľnej borby, či členy delegácií u komplexu sabirališta i alej časti položili venci i kvece. Pre nevýhodnú chvíľu centrálna sviatočnosť otrimána u prostore muzeja a o tých historijných časoch bešedovali predstidateľ skupštiny opštiny Šid Velimir Anisavljević, ktorý u meno opštiny privítal všetkých účastníkov, Dušan Čupić, predsedateľ Subnora Srbiji i Nenad Melić, državný sekretár u ministerstve za robotu sociálne i borecké pitania, a potom vyvezená i prihodná umetnická programa.